Pán profesor, dovolte mi, aby som vám predstavil nových žiakov, prijatých na základe skúšok na našu školu. Vítam vás na École Normale, páni. Vstupujete k nám v deň, kedy sme pochovali nášho nezabudnutelného akademika Jána Krištofa Biota, ktorý mňa samotného pred 20 rokmi sem prijímal. Nikdy nezabudnem na jeho vtedajšie slová. Som rád, že chcete vstúpiť do nášho ústavu, aby ste mu venovali 4 najkrajšie roky svojho života. Nedokážem vám povedať nič pravdivejšieho. Buďte vítaní. Jean Duvalier, Théodore Monet, profesor, ide sem a nikto ho nezastaví. Nemohli ste mu povedať, že som niekde na prednáške? Nemohol. Keď sa Dumas rozhodne niekoho nájsť, tak tomu dotyčnému niet pomoci. Vy ste tu vítaní každú hodinu. Nevravte, Louis, keď človek pracuje, nie je vítaný vôbec nikto. Ale o vás viem, že by ste neprišli, keby ste nemali vážny dôvod. Nech sa páči, sadnite si. Bohužiaľ, priateľ môj, máte pravdu. Ten dôvod je nielen vážny, ale priam hrozivý. Možno to viete, možno nie, ale ja pochádzam z juhu, z mesta Ale. Dalo by sa povedať, že väčšina ľudí v meste i v širšom okolí, vlastne na celom juhu, sa živí hodvábnictvom, teda chovom priatky Morušovej. Vravím živí, teda používam prezent. Ale lepšie by som urobil, keby som použil čas minulý. Lebo na priatku Morušovu prišiel akýsi záhadný mor. A odrazu tisícky a tisícky ľudí upadli do biedy a hladu. To je zlé. Robíte medzi profesormi zbierku. Rád sa pripojím. Louis, ja nerobím zbierku. Prišiel som za vami, aby ste tých ľudí spasili. Ja? Zveľadili ste prvý najväčší priemysel Francúzska, vinárstvo. A hodvábnictvo je rozsahom i významom druhé. Nepotrebuje však zveľadenie, ale záchranu. Objavte príčiny moru a odstráňte ich. Ale ja som predsa v živote priatku Morušovu nevidel. O Jechove vôbec neviem nič. Tým lepšie, aspoň nie ste zaťažení predsudkami. A budete postupovať len a len podľa výsledkov svojho vlastného pozorovania. Som skutočne zmetený vašim želaním. Ale uvážte láskavo, že zatiaľ, čo sa ja budem celé dni, týždne, ba možno i mesiace zaoberať základným štúdiom ochové priatky Morušovej, ľudia, ktorí v tom odbore pracujú, by všetko dávno mohli vyriešiť. Nikto nič nevyrieši. Dohadujú sa už dlhé roky a neprišli na nič. A ja som presvedčený, že vy jediný tú záhadu vyriešite. Keby ste videli tú biedu, presahuje všetko, čo si človek vôbec vie predstaviť. Do smrti by som si vyčítal, že som nesplnil prianie jedného zo svojich veľkých učiteľov. Som vám k dispozícii. Mama! Ale,
Je to pravda, že sa odschodí byť s nejakou priatkou? Nepleťte sa mi tu, deti. Choďte sa hrať do svojej izby. Rýchlo. Čo je? Tak. Počkaj, počkaj. Tak. Pšt. Ocko sa nebude byť s priatkou, ty hlupák. Tá priatka je chorá a ocko ju bude liečiť. A na čo tú priatku potrebuje? Tá priatka je veľmi vzácna, pretože kaká hodvábne nitky. Ona tie nitky nekaká, ona ich vyplúva. Kaká. Ani kaká. Kaká. Ocko! Kaká priatka Morušová hodvábne nitky, alebo nekaká? Poďte sem. Poď. Husenica priatky Morušovej má v strede spodnej časti úst otvor a cez tento otvor vypúšťa dva pramienky lepkavej tekutiny. A tie sa zliepajú a tak sa vytvára hodvábne vlákno. Ja som vravela, že to vyplúva. A viete, kedy a kde hodváb objavili? Nie. Tak počúvajte. Kedysi dávno, je tomu už najmenej 5000 rokov, tajomstvo hodvábu poznali iba v Číne. A preto dozor nad chovom týchto vzácnych motýľov mali čínske cisárovny. Po trestom smrti bolo zakázané tieto motýle, čo len jediný párik vyvie z krajiny. Ale vtedy žila tam jedna pekná čínska princezna a tá sa zamilovala do krásneho indického princa. Počase sa vzali a princezna odišla za svojím mužom do svojej novej vlasti. Ale pretože ho skutočne vrúcne milovala a chcela mu priniesť ako veno niečo jedinečné, vzala zo sebou tajne niekoľko vajíčok priatky Morušovej. A bolo to najväčšie veno, aké kedy nevesta priniesla svojmu mužovi. Pretože tých niekoľko drobných vajíčok založilo v celej Strednej Ázii najväčšiu výrobu hodvábu na svete. No. A to je tak asi všetko, čo váš otec o tej priatke Morušovej vie. Zavri oblok a nekrič. Dovolte mi, aby som vás privítal na pôde poľnohospodárskej správy v Alée. Ďakujem. Ja som pastér. Teší ma. Dostal som list od pána ministra poľnohospodárstva, že vás poveril vedeckým prieskumom moru. Volám sa Valoa. Toto sú páni Diklo, Milo, Kerné. Dobrý deň. Dobrý deň. Som pastér. Gizela. Chod si po robote. Pripravili sme pre vás ubytovanie. Iste ste unavení. Unavení nie sme a hneď sa rozídeme medzi ľudí. Medzi akých ľudí? Medzi chovateľov predsa. Prečo medzi chovateľov? Tí vám nič nepovedia, lebo sami si nevedia rady. Ale vyspovedať ich musíme v každom prípade. To, čo vám povedia oni, poviem vám ja a moji ľudia. Vás vyspovedáme tiež a podrobne, pán Valoa. Ale teraz by som prosil, aby ste pánom asistentom pridelili svoj personál, aby oni mohli začať okamžite pracovať. Tak, prosím. Páni Batožin. A on sa predo mnou pokloní a povie pastér. A podá mi ruku. Myslím, že ju chcel aj poboskať, ale náš pán Valao to prekazil. Zavete pánov chovateľom. A rozdielte si to tak, aby sme sa v najbližších dňoch dozvedeli názory čo najväčšieho počtu ľudí. Dobre? Nech sa páči.
A s kým pôjdem ja? Aj vy chcete do terénu? Rozhodne. Ale bohužiaľ, ja držím službu na stanici. Ja pána zavediem. Kam by si ho už ty chcela zaviesť? Napríklad Gocovi. Pán otec má tiež chov? Aký? Včera vravel, že ho celý podpáli. Starý Petrus má veľmi prchkú povahu. A vy by ste nemali na jeho mieste? Všetci trpia, ale nikto nás tak neosočuje ako on. A pritom sme mu obstarali vajíčka zo Španielska, Talianska, Rakúska, aj z Turecka. A čo z toho má, keď zase dostali škvrnivku? Tu sa tomu hovorí škvrnivka? Podľa tých hnedých škvrn, ktoré zasiahnu húsenice. Pane, ak sa chcete niečo dozvedieť, tak poďte za mojím otcom. Dobre, idem. Prosím. Otec, vediem ti pána profesora Pastéra z Paríža. Dobrý deň. Otec, pán profesor prišiel kvôli tomu moru a potrebuje sa ťa na niečo opýtať. Počujete niečo? Nie, nič. Ani ja nie. A čo mám počuť? Pane, tu v tejto miestnosti, keď boli moje húsenice zdravé, tak žerali lístie, že to bolo počuť, ako keď udiera do strechy krupobytie. A teraz je ticho. Strašidelné ticho. Pretože nežerú a skapíňajú. A o chvíľu skapeme aj my. Pán Petrus, mohol by som vám položiť pár otázok o tom more? Ja o ňom nič neviem. Keby som vedel, tak tu takto nesedím. Ale predsa len by sme sa mohli spoločne pokúsiť. Dajte mi pokoj. Pán profesor, nenevajte sa na otca, skutočne je hrozný. On sa už nerozpráva ani s mamou, ani s bratmi. On tu dokonca už aj spí. Kto vie, ako by sme sa správali v jeho situáciách? Väčšina dotazovaných chovateľov je negramotná. Napriek tomu vymýšľajú tajné metódy, ako húsenice zachrániť. Napríklad... Moment, pán kolega. Najprv v čom vidia príčinu moru, a až potom čo ordinujú? Povedal by som, koľko hlav, toľko rozumu. Isté je, že ten mor sa tu vyskytuje vyše 20 rokov, ale v tejto zhubnej miere len druhý rok. Jeden hovorí, že motýl je prešľachtený. A druhý, že je na vymretie, pretože je to trest Boží. Často sa vyskytuje názor, že ide o onemocnenie moruše. Že jej listy obsahujú nejaký jed. Počul som aj, že priadku posýpal morovými škvrnami dym z lokomotív. Zatiaľ môžeme povedať iba toľko, že husenice v období, kedy majú zožrať obrovské množstvo potravy, aby sa zakúklili do hodvábneho vlákna, sú mdlé, akoby ospalé, žerú málo alebo vôbec nie, majú na sebe hnedé fliačky, nevypúšťajú hodvábnu tekutinu. No a pokiaľ ju aj vypúšťajú, tak je to hodvábna čisto potratný. Ešte niečo? Nie. Tak a teraz terapia. Čo už pestovatelia vyskúšali? Ako som už povedal. Niektorí s tým robia veľké tajnosti, iní nie. Ale nech už to taja alebo nie, húsenice im aj tak inú. Posypávajú a polievajú ich všetkým, čo majú po ruke. Vínom, cukrom, chininom, popolom. Jeden ich dokonca podkoroval chlórom a dechtom. A nič? Nič. Takže začneme pracovať. Odobrali ste si vzorky? Áno.
Prezrite ich do najmenších podrobností. A porovnajte ich s týmito, ktoré boli zakúpené z Japonska a sú zaručene zdravé. A ešte maličko spáni, ale dôležitá najmä pri veci, ktorá tak súri. Za žiadnu cenu sa neunáhlite. Nepodliehajte túžbe vyhlásiť problém za vyriešený. Ak na niečo prídete, predovšetkým tomu neverte. A nechcete sa, pán profesor, dozvedieť, čo rozprávajú chovatelia o vás? Nie, nechcem. Veľmi dobre to viem. A čo neviem, to si dokážem predstaviť. Do práce, páni. Páni, máte všetko nechať tak aj ísť večerať. No. Tak poďme, páni. Vysiela, môžeš to odviesť. Tak čo, pánstvo? Chutí? Ďakujeme, chutí. To som rád. To som rád. Pretože našim huseniciam nechutí vôbec. Otec! A vy si tu pokojne papkáte. Nijaká náhlivosť. Rok sem, rok tam. Človeče, veď sme len začali. Pán kolega, prosím vás. Máte na to mesiac. O mesiac sa húsenice zakuklia. A potom vás odtiaľto poženieme drúkom. Otec, poď. Nebolo by lepšie, prosím, keby sme vám stravu nosili na izbu? Nie, netreba. Tu sa cítime celkom dobre. Ďakujeme. Prosím, ako si želáte? Dobrú chuť. Na zdravie. Niečo mám. Poďte sa pozrieť. Mikroskopické telieska? Ako to viete? Pozorujem ich už druhý deň. Ako čítam zo správ vašich kolegov, tak ich zaznamenali všetci. Ale jasné, že je to niečo cudzie, že to nie je súčasť organizmu priatky Morušovej. Zrejme nie. A objavujú sa všade, kde sú aj hnedé škvrny. Skoro všade. A pretože je nesporné, že všetky húsenice, ktoré skapali, dostali predtým škvrnívku. Takmer všetky. Tak či onak, odhalili sme pôvodcu tej choroby. Teraz už iba vyskúšame, čím ho zničiť a vyhrali sme. Vyhrali sme. Vstupte. Prepáčte, že vyrušujem, ale nie vlastnou vinou. Do mesta prišli páni z Lyonu, delegácia majiteľov najväčších podnikov na spracovanie hodvábu. No a? Radi by sa s vami zhovárali. S nami? A o čom? Pán profesor, tí ľudia patria k najbohatším z celého Francúzska. A čakajú vonku. Našťastie je vonku pekne. Svieti slnko. Nech vstúpia. Páni Dupin a Larouche. Dobrý deň. Dobrý deň. Profesor Pasteur. K službám. Som Dupin. A toto je pán Larouche. Iste viete, prečo sme tu. Nemám ani potuchy. Prišli sme sa predsa opýtať, či ste už niečo zistili. Príčinu moru? Presne tak, pane. A sme poverení podať o tom čo najpodrobnejšiu informáciu. Na podrobné informácie je príliš skoro. Chcete tým povedať, že ešte nič nemáte? Nič. Vôbec nič? Nedá sa povedať, že vôbec nič. Vôbec nič. Pán profesor, chcel by som vás upozorniť, že na vaše výsledky čaká celé konzorcium majiteľov hodvábnických tovární. Radšie si to uvedomiť. Pane, mne stačí, že tu dennodenne vidím tých úbohých a zúfalých chovateľov.
Viem si dobre predstaviť, čo by čakalo vašich robotníkov. Pán profesor, sme radi, že pociťujete ono ohrozenie práve tak ako my. A nepochybujte o tom, že budeme v tomto smere pravdivo informovať naše konzorcium. A vy nepochybujte, že ako náhle budeme niečo vedieť, tak to verejnosti oznámime. Do tých času, nehnevajte sa na mňa, páni, všetky otázky a intervencie iba stratou času. Klaniam sa vám. Pán profesor, prečo ste im nepovedali? Pán kolega, vedec nikdy neoznamuje dohady, ale vždy len fakty. Máte k dispozícii nejaký overený fakt? Prepáčte. Do práce, páni. Dobrý večer. Dobrý večer. Dnes idete len sám? Pán profesor vás prosí, aby ste na večeru poslali. Budeme pracovať trochu dlhšie, tak aby sme sa nezdržali. Dobre, zariadím. Gizela, odnesieš večeru hore? Ďakujem, dobrú noc. Pán doktor. Prosím. Pán doktor, prosím vás, pridajte mi trošku toho... Čoho? Toho prášku, alebo tej vodičky, čo ste objavili proti tej škvrnivke. My sme objavili nejaký prášok alebo vodičku? Mám na to kupcov, ktorí vám zaplatia, koľko im budete chcieť. Vy sa strašne mýlite, my nič také nemáme. Ale na toho červa, ktorý to spôsobuje, ste už prišli, nie? Ja o nejakom červovi neviem. Dovidenia. Pane, predajte to mne, s Hostinskou sa nebavte. Prášok alebo tú vodičku? Nik o tom nemusí vedieť, ani ten váš profesor. On o tom ani nič nevie, nič také neexistuje. Však vás ten smiech prejde. Dobrý deň. Dobrý deň. Som novinár Žerom. A hľadám profesora Pastéra. Pán profesor nie je tu. Dobrý deň. Otecko sa ešte nevrátil. Lieči húsenice. Viem, pekná mladá slečna, ale váš otecko ich už vylieči. Naozaj? Ja som to vedela. Tak, a teraz mi pekne povedz, kde ste ukryli vášho otecka? Prečo by sme ho ukryli? Je doma však. Nie je doma, ale ak mi neveríte, ja vás domov zašikujem. Nerozumiem vám, pane. Ja viem, pán profesor je príliš skromný človek, ale je to taký objav, o ktorom treba písať. Mám pripravený článok. Kto vám prikázal napísať článok? No, pán Dipu? Pán Dipu? A kto je pán Dipu? Dipun. Teší ma. Nech sa páči, sadnite si. Váš manžel vynašiel liek. Nejakú vodičku proti moru priatky Morušovej. Prepáčte, nič o tom neviem. Možno, ale taká milá pani ako ste vy dokáže získať od manžela akékoľvek tajomstvo. Ponúkam vám za to slušnú sumu peňazí. Pomýlili ste sa. Ja s prácou môjho manžela neobchodujem. Ale môžete mu predsa poradiť. Musím vás sklamať. Môj manžel zatiaľ nevynašiel nejaký liek, ani nič neobjavil. Ubezpečujem vás, že som prvý človek, ktorý by sa o tom dozvedel. Prečo nám nechcete pomôcť? Môj manžel tam išiel preto, aby vám pomohol. Neskrýva pre seba nejaké tajomstvo. Každý jeho objav patrí všetkým. Aj tak. Musím s ním hovoriť prvý. Nakoniec ja ho chápem. Na takom objave sa dá výborne zbohatnúť. Vytlcť kapitál. Pane, zabúdate sa. Bez príčiny urážate môjho manžela. Škoda, že si nerozumieme. Mamička! Vrátil sa už otecko? Ešte nie.
No vidíte, vravela som vám. Nie, ani na škole. Mám uverejniť ten článok? Prirodzene, honorár ste už predsa dostali. Mamička, ten ju chce napísať ockovi článok do novín? Obávam sa, že áno. Poď. Tie reči o tom prášku alebo vodičke si zrejme niekto vybásnil. Ale o červovi, ktorý roznáša škvrnivku, museli sa tí ľudia o niekoho dozvedieť. Ubezpečujem vás, pán profesor, že som ani slovom. Ja vám verím, ale napriek tomu musel niekto niečo. Ďalej. Dobrý večer, vinšujem. Všetko odprata do stola, bude sa papať. Dnes vám bude mimoriadne chutiť, dala som si záležať. Gizela, rád by som sa vás na niečo opýtal. Mňa? Nepovedali ste niekomu, že sme objavili červa škvrnivky? Ja? Nie. Určite? Nie. Gizela, ste jediná, ktorá sa medzi nás chodí. Potrebujeme to vedieť. Ináč musíme odtiaľto odísť. Keď oni sú takí nešťastní. A ja som im chcela urobiť radosť. Ja viem. Veď nič sa nestalo. Ale na budúce to nerobte. Dobre. Dobrú noc. Dobrú noc. Bohužiaľ, stalo sa veľmi veľa. Ale tak či onak, nám nezostáva nič iné, ako pokračovať ďalej. Do práce, páni. Pán profesor, a večera nebudeme? Prepáčte, samozrejme. Celkom som na to zabudol. Dobrú chuť. Vy ste nečítali ten článok o Pasteurovi v novinách? Nie. Ale pán profesor Pasteur ho čítal. A čo povedal? Vraj, prečo klamete ľudí? Choď si po svojej robote. Čo odo mňa chcete? Pozrite, pán Petrus, viem, že vám Pasteur leží v žalúdku. Vám tiež, ako vidím. Teraz sa musíme spojiť. Napísal som také vyhlásenie, podpíšu ho všetci sedliaci, vás počúvnu. Pasteura, ak sa neumúdri, znemožníme. Pomýlili ste si dvere. Dobré ráno, pán profesor. Dobré ráno. Vy dnes ráno odchádzate do Paríža? Ja nie. Prečo? Ľudia vraveli, že ste si objednávali koč. To som bol ja. Musím nakúpiť v meste lúha ešte nejaké veci. To som rád, páni. Skutočne som rád. Nehnevajte sa, že som vás obťažoval. Porúčam sa. Pán Valová. Prosím. Prečo ste sa pýtali na ten Paríž? My tam skutočne koncom týždňa odchádzame. Do Paríža? No, tu už nemáme čo robiť. Ste už so všetkým hotoví? To nie. Ale husenice sa zakuklili a my ich môžeme pozorovať zase až o rok. Do tých čas budeme všetko spracovávať doma. Ale páni, to nepôjde. Ľudia vás tady ale to nepustia. Ja vám nerozumiem. Čo tým chcete povedať, že nás nepustia? Pokiaľ im nepoviete niečo, čo by ich upokojilo. Mám im rozprávať bajky? Nie som žurnalista, ale vedec. Pozrite sa von. Tí ľudia majú pred sebou celý ďalší rok biedy a hladu. A od nás očakávajú, že im povieme, čo majú proti tomu robiť. Áno. Zakúpte mikroskopy. Čože? Vy ako poľnohospodárska správa zakúpte mikroskopy a my ich naučíme s nimi zaobchádzať. Ale mikroskopy sú predsa drahé.
Koľko ich potrebujete? Asi 20. 20? To je vylúčené. Máte pravdu, 20 to nič nevyrieši. Kúpte ich 100. Pán profesor, to nemyslíte vážne? Smrteľne vážne. Ale na to ministerstvo nikdy nedá peniaze. Tak choďte do Lyonu za tými bohatými pánmi a povedzte im, že im odkazujem, že bez mikroskopov hod vám nikdy mať nebudú. A nechceli by ste im to povedať sám? Nie. Ja sa odtiaľto nepohnem, pokiaľ sa nedohovorím s tamtými ľuďmi dolu. A s prázdnymi rukami sa s nimi dohovárať nebudem. Dobrý deň. Volám sa Louis Pasteur. A ako všetci veľmi dobre viete, hľadám zbraň proti chorobe priatky Morušovej. Prosím vás, aby ste mi v tom všetci pomohli. Poďte za mnou v hore a tam vám vysvetlím, čo máte robiť. Poďte, nech sa páči. Poďte aj ďalší. Poďte všetci. Počul som, že sa po meste a okolí rozšírila správa, že sme objavili nejakého červa, ktorý ničí húsenice priatky Morušovej. A že dokonca máme aj nejakú vodičku alebo prášok, ktorý toho červa ničí. Chcem vám teraz povedať, čo je na tom pravdy. Skutočne sme objavili v napadnutých húseniciach cudzie telieska, ktoré sú pravdepodobne príčinou škvrnívky. Nenašli sme však žiadnu vodičku ani nejaký prášok, ktorý by tie cudzie telieska zahubil. Nemáme teda pre vás nejaký recept, ako mať na budúci rok zdravé a silné húsenice. Skutočne nemáme. Ale napriek tomu môžete sebe i nám pomôcť. V prvom rade dbajte na to, aby každý pár motýľov zakladal svoju rodinu oddelene, aby sa nemohol nakaziť jeden od druhého. Až samička znesie vajíčka, rozmačkajte uhynulý párik motýľov, nakvapkajte naň trochu destilovanej vody a prezrite ho pod mikroskopom. Keď tam uvidíte cudzie telieska, okamžite spálte vajíčka toho páru motýľov. Do chovných klietok dávajte iba tie vajíčka, ktorých rodičia boli bez cudzích teliesok. Poľnohospodárska správa vám doplní ich počet o zakúpené, zaručene zdravé vajíčka japonské. No a budúci rok, ak pán Boh dá, mal by priniesť isté výsledky. My sa v tých vašich mikroškopoch, či ako sa tie potvorky volajú, tak akurát vyznáme. Do môjho laboratória v Paríži chodí školáčka a vie zaobchádza s mikroskopom. No a vy, že by ste sa to nenaučili? Moji páni asistenti vám všetko vysvetlia a ukážu. Verujte mi chvíľu pozornosť. Tak to je, prosím, mikroskop. Prepáčte mi, pán kolega, že som sa na vás nahneval, keď ste chceli zverejniť domnienky a nie fakty. O niekoľko dní som urobil to isté. To nič, pán profesor. Iba by som sa vás chcel spýtať, akú školáčku, ktorá u nás pracuje s mikroskopom, ste mali na mysli? No predsa moju dcérku Cecilku. Ešte raz by sme to celé zopakovali. Mikroskop sa skladá z týchto častí. Pán kolega, prosím vás, odložte mi jeden mikroskop na bok. Pre koho? Potom uvidíte. Opakujem ešte raz. Dobrý deň.
Pán Petrus, zajtra odchádzame domov. A radi by sme sa s vami na niečom dohodli. Našli ste niečo proti škvrnivke? Nenašli! Tak s Bohom. Pán Petrus, nemáme nejaký liek ani nejaký recept. A vy nás skutočne môžete vyhodiť. Ale to vám tiež nepomôže. A nečine sedieť vám tiež nepomôže. Nebude teda lepšie, ak príjmete môj návrh? Aký je ten váš návrh? Prinesol som vám mikroskop. Po celý rok môžete pozorovať tie cudzie telieska, ktoré pravdepodobne spôsobujú škvrnivku. A všetky pozorovania zapisovať. Neviem písať. No dobre, ale vaša dcera hádam vie, nie? Možno. Tak jej povedzte, čo sa tam deje. O rok sa vrátim a povieme si, čo ako ďalej. Aj tak to nemá zmysel. A toto má zmysel? Veď sa vy z toho nečinného čakania môžete zblázniť. A nakoniec to nevydržíte a všetko to tu podpálite. Ako chcete. Viac vám ponúknuť nemôžem. Zajtra odchádzame. Ukážte mi ten krám. Aký krám? Ten mikroskop. Skôr ako vám ho tu necháme, musíte nám sľúbiť, že s ním budete robiť každodenné pozorovania. A že neurobíte so svojím chovom nič, o čom by sme sa spoločne nedohodli. Ešte to s vami ten rok skúsim. Čo iného mi ostáva? Ruku na to. Nehnevate sa, pán profesor, ale prečo tak trváte na spolupráci s tým chlapom? Pretože je cenná. A prečo je cenná? Pretože mi vôbec nedôveruje. Tak, drahá moja, veď som už doma, nebáš. Čo sa stalo? Kamilka je veľmi chorá. Má to isté, čo Žanet. Volali ste lekára? Práve u nej. Kto je to? Doktor Tora. Je to predsa jeden z našich najlepších lekárov, akých máme. Tyfus? Takže príčiny, diagnóza, terapia, nič? Je to tajomstvo, do ktorého nám zatiaľ nie je dovolené vstúpiť. Mamička.
Nepláč. Kamilku už nič nebolí. Plúj, stalo sa vám niečo? Pochoval som svoju druhú dcéru. Cítim sa bezmocný. Nepoznám strašnejší pocit, ako je bezmocnosť. Najradšej by som sa na ten týfus vrhol sám, ale ja predsa nie som lekár. Louis, pocit bezmocnosti je u vedca rovnako častý ako pocit objavovania. Ach, prepáčte, omyl. Oveľa častejší. Ocko, a prinesieš mi motýľa? Prinesiem to najkrajšieho, čo tam nájdem. Odprevadím ťa. Bojím sa o teba. Prečo o mňa? Neviem. Prídeš za mnou? Hneď ako deti skončia školu. Budem vás čakať. Máš strach, že sa mi to nepodarí? To nie. Ale áno. A ja tiež. Dávajte na seba pozor. U nás sa neboj. Ak dovolíte, začnem klásť otázky. Posielali vám chovatelia svoje záznamy o pozorovaniach? Posielali. Zakladali chov iba z motýľov, ktoré neboli napadnuté škvrnivkou? Zakladali. Japonské chovy oddelili? Áno. A čím sa zaoberajú teraz? Nastlali morušové listy a čakajú, kým ho začnú húsenice žrať. Kedy odhadujú, že by to malo začať? Do troch dní. Tak budeme čakať s nimi. Stalo sa niečo? Nič sa nestalo. Iba to, že panuje veľký hlad a ľudia zúfalo čakajú, čo bude ďalej. Kedy to čakáte? Dnes? Zajtra?
Neobjavili ste na nich nejaké škvrny? Nie. Ani na jednej? Čo som pozeral, ani na jednej. Ktoré sú vaše a ktoré z Japonska? Moje sú na kraji. Japonky vzadu. Pán profesor. Dobrý deň, pane. Dobrý deň. Máte tu telegram. Koč tu bude hneď, pane. Sajete si niečo pred cestou? Áno, niečo malého. Nech sa páči, posaďte sa. Hneď to bude. Prečo ani jeden z tých ľudí nič nie a nepije? Nemajú za čo, pane. Prečo potom tu sedia? Doma nemôžu vydržať. Strach ich ženie dokopy. Mohli by ste za mňa podať telegram? Samozrejme, pán profesor. Môžem prísť. A, máme šťastie, práve prišiel poštár. Telegram pre vás, pane. Cecilku už nič nebolí. Ale mňa bolí, že som prišiel k nej neskoro. Že ťa tu nechávam samú.
Tam na teba čakajú stovky životov. A verie, že ich zachrániš. Ďakujem ti, Mária. S Bohom, Loj. A vráť sa skoro. To som rada, že som vás ešte stihla. Čo sa stalo, Gizela? Pán profesor, prosím vás, nechoďte k nám. Prečo? Ľudia by vám mohli ublížiť. Húsenice nežerú? Nežerú. Nikde? Skoro nikde. Ako v lani? Horšie. A čo robia moji asistenti? Sú zabarikádovaní v budove. Nastúp. Pohnite rýchlejšie. Ido! To ste vy, pán profesor? Áno. Otvorte. Mám isté obavy o štátny majetok, pán profesor. Nebojte sa. Otvorte, prosím vás. Prosím vás, poďte, musíme si to prebrať všetko pekne od začiatku. Nie. Preberajte si to sami. A buďte radi, že sme vám nedolámali krky. Čo budeme teraz robiť? Začneme všetko pekne od začiatku. Som na vás čakal. Iba som sa bál, že budete mať strach a že sem nevleziete. Ale vy máte tú drzosť a idete sa pozrieť ešte aj na môj pohreb. Tak sa pozerajte. Dobre sa pozerajte. Dobre sa pozerajte. Toto ste objavovali celé mesiace. Na toto ste nakupovali drahé prístroje. Na toto ste nás huckali, aby sme všetko nechali tak a pomáhali vám. Ale ja som to vedel, že nič nedokážete. Ja som to vedel,
A napriek tomu som naletel. Hanbíte sa aspoň. Cítite aspoň trochu studu v tele. Rus, dali ste ten nový údajne japonský chov pod mikroskop? Pán Petrus, pýtam sa vás, či ste si prezreli, čo kupujete. Mrzí ma, že ste porušili sľub. A nerobili si záznamy o svojom chove. Myslel som si, že ste dobrý hospodár, ktorý nekupuje mačku vo vreci. A v tom som sa zmýlil. Konečne ste si niečo našli. Myslíte si, že sa z toho vyvlečiete? Petrus je viník. Vy nič. Vy ste nevinní. Choďte von a kričte, že ste nevinní. Kričte to po celom Paríži. Zmiznite mi z očí. Poďme už. Čo poviete? Necháme si ho na pamiatku. A tak sa zistilo, že skupina ľudí odkupovala od jedných a tých istých chovateľov za lacný peniaz nakazené vajíčka, aby povedal, že morušové listie je otrávené. Prezeral som si ho, nebolo otrávené. Ale keď je vlhko, tak ľahko kvasí. A v tomto kvasiacom, lepšie povedané, níjúcom listí sa vyskytujú tie isté organizmy, ktoré sme našli aj v chorých úseniciach. Až na budúci rok pôjdeme do Ale, tak budeme musieť ísť už na jar. Musíme pozorne dozrieť nielen na čistotu chovu, výber párikov, ale aj na listie, aby bolo suché, zdravé a nechytala sa ho plieseň. Pán profesor, možno máte pravdu, ale predsa len by som vás chcel poprosiť, aby som nemusel ísť s vami. Prosím, nemusíte. Účasť všetkých je úplne dobrovoľná. Smiem vedieť dôvod? Myslím, že mám iný vedecký program. Ešte niekto z pánov nechce ísť? Pán profesor, mám takisto strach ako tu Duclos. Ale pôjdem. Prišli, bolo tu tak smutno. Len aby teraz nebolo až príliš veselo. Dobrý večer, pán Petrus. Čo vy tu hľadáte? Niečo vám chcem navrhnúť. Nestojím o nejaké vaše návrhy. Ponúkam vám odkúpenie vášho tohoročného chovu. Celého chovu? Áno. A zariadíme si ho podľa svojho. Pridáme sem zaručenie pravé japonské vajíčka, klietky dôkladne vyčistíme, dáme medzi ne dosky, aby nepadal trus horný na dolné. A morušové listy budeme sem dávať čerstvé, suché. To je všetko, čo ste vymysleli? Predáte ten chov? A čo ja? Vy budete bez rizika.
Pochopiteľne nedostanete plnú cenu, ale aj tak to bude niekoľkonásobne viac, ako ste utržili za posledné roky. Vy ste to už niekomu ponúkli? Nie. Niektorí chovatelia sa zariadili podľa našich rád aj bez toho. A koľko je tých, čo vás počúvali? Je ich menšina. Ani ja to neberiem. Čo neberiete? Nič neberiem. Už ide. Ako ste pochodili, pán kolega? Zle. Nechcú nič skúsiť? Nič. Majú k nám absolútnu nedôveru. A pritom si dovolujem poznamenať, že dni neúprosne plynú a o chvíľu nastane čas krmenia húsenic. Keď sme o tej chorobe nevedeli nič, tak sa k nám obracali o pomoc stovky a tisícky ľudí. A teraz, keď si myslíme, že sme všeličo objavili, tak sa k nám obracajú chrbtom. Nechce nás nikto. Pán profesor, otec robí so svojím chovom všetky tie veci, ktoré ste mu povedali. Aké veci? Čistí klietky, dáva medzi ne doštičky a vyberá suché lístie. To nie je možné. Je to tak? A už aj za nimi chodia niektorí chovatelia a robia to po ňom. Starého Petrúza si ako chovateľa všetci veľmi vážia. A ja som si myslel, že urobí presne všetko naopak. Asi si povedal, čo keď ten profesor Pasteur, ktorý vôbec ničomu nerozumie, predsa len nie je na hlavu padnutý. Vonku neprší. Však nie. Nie. Vonku svieti slnko. Je ich zúbky, ale narovňal javný kravál. Čo? Ten je tunajší. Minule sme ho iba omylom pribalili. Jeho cisárska výsosť Napoleon III.
Práve som dočítal vašu správu, že profesor Pasteur tie priatky Morušovi zachránil. Je to pravda? Vaše veličenstvo, nesporná pravda. Ale v tom prípade ide o milióny frankov, ktoré už boli na dobro stratené. Tá suma sa nedá ani vyčísliť. A dá sa vyčísliť, čo za to od nás ten človek bude chcieť? Len, že sa neurazil. Povedal, že by francúzsky vedec konal nečestne, keby bral peniaze za niečo, čo urobil pre svoju vlast. Čože? Ten človek ráta s tým, že z toho nebude nič mať? Nič, vaše veličenstvo. A z čoho je živý? Z platu univerzitného profesora a z príplatku za členstvo v Akadémii prírodných vied. Koľko to činí? 1000 frankov plat a 150 akadémia. Toho človeka musím vidieť. Pozvite ho o týždeň, až budeme v Compiègne na polovačke. No, a dobre si tam všetko poobzeraj, aby si nám doma mohol o tom porozprávať. Na čo berieš so sebou tú starú tašku? Čo máš v nej? Iba tie najpotrebnejšie veci. Skúmavky, mikroskop, trochu destilovanej vody. Prosím ťa, na čo berieš na audienciu cisárovi mikroskop? Čo tam s ním budeš robiť? Mikroskop sa zíde všade, najmä keď nevieš, o čom sa s tým druhým tam budeš zhovárať. Aha. Vítam vás u nás, pán profesor. Dozvedeli sme sa o vašom znamenitom úspechu v boji proti priatke Morušovej. Prepáčte, vaše veličenstvo, nie proti priatke Morušovej, ale proti škodcom, ktorí ju napadli. Ale ja som si myslel, totiž povedali mi, že priatka Morušova ochorela a nie, že bola niekým napadnutá. Niečím onemocnieť a byť niečím napadnutý je na to isté, vaše veličenstvo. Nenapadlo ju nejaké vtáctvo? Nie, nie. Napadli ju mikroorganizmy a... Čo sú to tie mikro... Mikroorganizmy sú nášmu oku neviditeľní živočíchovia, povedzme, ktorí sú nositeľmi takých či onakých vlastností. Ale ty sú azda len tam dolu tých chovateľov. Tu na dvore žiadny mikroorganizmus určite nie je. Mikroorganizmy sú všade okolo nás. Aj tu? Aj tu. Oh, tak to neverím. Ja vám ich ukážem. Môžem? Prosím. Nech sa páči. Tam sa naozaj niečo hýbe. Poďte, poďte sa pozrieť. Pán profesor, ste naozaj veľký kúzelník. Môžem vám splniť nejaké želanie, samozrejme, ak nejaké máte. No, mám dve. Aké sú to želania? Poprvé, či by nebolo možné zariadiť, aby mladí vedeckí pracovníci na vysokej škole dostávali nejaký plat. A podruhé, na dvore našej školy je búda, domček. A zda by sa dal zariadiť na laboratórium. A pre seba nejaké prianie nemáte? Jedno. Aby som zajtra nemusel ísť na lov, na ktorý ste ma pozvali. Ja som totiž v živote nezabil nejaké zviera. Pán profesor, keby ste mi neboli tie zvieratka ukázali, nikdy by som neuverila, že existujú. Nič si z toho nerobte, vaše veličenstvo. Je veľa univerzitných profesorov, ktorí mi to takisto neveria. Keby som mal tú čest byť chirurgom ako vy, každý nástroj by som nechal prejsť pred použitím plameňom. Ak sa pozrieme na ktorýkoľvek nástroj mikroskopom, vidíme, že aj povrch zdanlivo hladký je zvrástený rihami, v ktorých je usadený prach, nositeľ zhubných mikroorganizmov. A do týchto rih neprenikne voda. Tam prenikne iba plameň, ktorý zničí choroboplodné zárodky. Keby som mal tú čest byť chirurgom, umýval a dezinfikoval by som si dôkladne ruky pred každou operáciou. A nepoužíval by som ani vatu, ani obvezy, ktoré predtým neboli vystavené vzduchu zahriatému na 130 až 150 stupňov.
Keby som mal tú čest byť chirurgom, nepoužíval by som pri operácii vodu, ktorá nebola očistená zahriatím na 110 až 120 stupňov. A potom by som sa musel obávať už iba mikroorganizmov, ktoré sú obsiahnuté vo vzduchu. Uvedomte si, prosím. Každý choroboplodný organizmus vyvoláva určitú a celkom konkrétnu nemoc. To sa tie organizmy od nás naučili, že sa špecializujú. Zavádzate medicínu tam, odkiaľ ju už nikto nevytiahne. Miesto lekárov si nájdete rybárov a tí vám budú chytať zárodky do sieti. Prečo sa chemik mieša do našej medicíny, však jej nerozumie? Vy mladí, vy, ktorí ste zrejme budúcnosťou francúzskeho lekárstva, nechodievajte sa sem vzrušovať týmito žabomyšími polemikami, ale chodievajte sa sem učiť mojim metódam vedeckej práce. Nikto nič. Prednáška prebehla vlastne v pokoji. Pokoj neučite? Áno, áno. Poslucháči boli priam ohromení, nadšení. Ja si myslím, vieš, ja sa nastávam. Louis! Mozgová mŕtvica. Ľutujem, že umieram. Chcel som ešte toľko vecí urobiť. Uverte mi, vy sa uzdravíte. Urobíte ešte toľko nádherných objavov. Dožijete sa šťastných dní. Ja som starší ako vy. Prežijete ma. A budete mi rečniť nad hrobom. Pretože ja si to prajem. Lebo viem, že o mne nepoviete nič zlého. No? Stav sa zlepšil. Bude žiť? Znížili sme krvný tlak. Skutočno, že sa krv nerozliala v tej jedinečnej hlave o niekoľko milimetrov ďalej, nám dáva nádej. Prirodzene, pri maximálnom pokoji. Prečo je na dvore tak ticho? Prestali pracovať na stavbe laboratória? Nie. Nechceli ťa rušiť hľukom.
Ten hluk ma neruší. Čo tam robia? Pripravujú si prácu. Prosím vás, na stavbe už nebudete pokračovať? A na čo? Veď ten profesor, pre ktorého sa to malo postaviť, aj tak umrie. Dnes alebo zajtra, tak čo? Zachránite ho. Akadémia lekárskych vied bude bojovať o jeho život, pokiaľ jej budú sily stačiť. Ostáva teda nádej. Ak dovolíte, vaše veličenstvo, ešte niečo. Ide o to laboratórium, ktoré ste prisľúbili Pasteurovi a ktoré sa začalo stavať. Áno, a čo je s ním? Stavbu zastavili. A na to stavenisko by už rovno mohli postaviť tabuľu s nápisom. Pre pravdepodobnú smrť profesora sa stavba zastavuje. A tá tabuľa by mohla byť poriadne veľká, aby ju chudák kolega Pasteur mohol prečítať priamo z obloka. Nevieme o tom. Možno niektorý z našich úradníkov bol príliš horlivý. Postarajte sa o to. A vy sa postarajte o to, aby sme to laboratórium predsa len nestávali nadarmo. Veď ja som ešte neumrel.